priatelia, aby ste videli, ako to vyzerá v zákulisí. Ja si idem sadnúť medzi chlapcov, pretože dnes máme nedeľu, končíme po 4 dňoch krásne koncerty a ideme domov, tak bavíme sa, že kto koľko to má domov, že Paťo? Áno. Tak každý máme nejakú vzdialenosť domov. Niekto bližšie, niekto ďalej. Ja mám ďalej, keď chodím na východ za chlapcami, a oni zase, keď chodia na západ. A dneska to máme obidvaja všetci a 8 ďaleko. Tak toto vyzerá, keď prichytíte kolegu rozospatého na tomto gauči, si hovieval. Ešte som nestihol ani zaspať, taký tu bol huk. Chcel som si ľahnúť, ale nestihol som. Zobudili sme ťa. Nie, len som tak rozmýšľal. Takže domov máme všetci ďaleko samozrejme, lebo Čechy sme skoro blízko Prahy v Hožoviciach, takže ja okolo 5 hodín, chlapci okolo 8, s prestávkami možno 9. No ale kto má najbližšie dneska domov? Jurko, ty máš koľko domov? Ja mám 7 hodín. Domov Pradu. Marečku? Patrik klame, on má, pozerám, podľa navigácie 4,39, prosím vás pekne. A ešte sa sťažuje, má najbližšie domov a ešte sa sťažuje, že ďaleko. Musím to dať na správnu mieru. Najbližšie má náš zvukár Rastík, lebo jeho vediem za jeho milou do Podujvenských Biskupic. Už ho čaká, takže on to má... Rastík uraduje v Bratislave. Áno, tam má office. Marek... Neviem, to sa musíme jeho spýtať. Ja neviem. On to má koľko, Jurko? 3,30. No prosím. 3,30. To je skvelý čas. Marečku, na čo nové sa môžu naši priatelia a fanúšikovia tešiť? Tak samozrejme, bolo to všetko spomenuté, nejaké nové novinky v našom e-shope, je tam USBčko, modlím sa piesňou za teba, takisto kalendár, pozor, v slovenskom a českom mennom jazyku na rok 2025 a sú tam v kalendári aj pekné akcie, ktoré plánujeme v lete, takže ak máte chuť, pozrite našu stránku, tam je kalendár na celý rok 2025, kľudne si ho môžete objednať, posielame to na dobierku aj do Českej republiky, aj na Slovensku, takže bez problémov si to viete zohnať a pomaličky nám začínajú vianočné koncerty, na čo sa tešíme. Okrem toho novoročné na Slovensku, ale pozor, už pomaličky spúšťame CZ Tour 25 jaro, čiže Březen a Duben, takisto aj Kvietenie, tam koncerty v Čechách, takže máte sa na čo tešiť. Daj si koláč, bo veľa rozprávaš. A veľa rozprávam a dostali sme takýto krásny koláčik, nejaký perník od našich priateľov, fanúšikov, takže naozaj ďakujeme. Tie české turné, to je jedna nádhera, ďakujeme. Tak, milí priatelia, chceme sa poďakovať každému jednému fanúšikovi, ktorý nás sledujete, či už cez televíziu, alebo prídete na náš koncert. Všetkým, ktorí ste sa zúčastnili na Kolárovci CZ Tour, pretože táto tour pomaly sa chýli ku koncu a ako Marek spomínal, my sa pripravujeme na vianočné, novoročné koncerty. Takže ďakujeme vám pekne, opatrujte sa, my si poďme niečo pekné zahrať a zaspievať a ešte sa vám prihovoríme oblečení v kroji v poslednom vstupe, kde nás môžete vidieť, ako sa tešíme na koncert. Tak poďme si niečo pekné zahrať a zaspievať.